keď som rozprával, že tí deti napríklad dochádzajú do toho detského domova s traumami, tak teraz čítam takú knihu od Vojtka a on povedal, že takíto ľudia, ktorí sú s traumami, tak oni majú iba taký vlások za sebou a ťahajú ho, ale na tom vlásku nie je karabínka, lebo tá karabínka bola odtrhnutá. A oni nemajú to, že kde by sa za nejakým človekom napríklad naviazali na nejakého človeka. A oni iba idú tým životom a vôbec si nevybudujú tie vzťahy. A podľa mňa ten projekt Tvoj buddy je super, že ten buddy môže spraviť na tej karabínke, že iba taký úzlík a kvázi to dieťa trocha uchytiť a teraz to dieťa, ak zotrvá v tom vzťahu, tak je to tak prínosné, čo i len, nie že pozitívne vzory, ale pozitívne vzory aj vo vzťahu vybudovať. To je že úplne že fantastické. A potom ďalšia vec, že je veľmi dôležité, keď oni sú spolu a rozprávajú sa, a ten človek počúva, to dieťa z detského domova počúva, že ten človek bol napríklad v práci, má nejakú kariéru, rozpráva o tom. Aj mne to veľmi pomáhalo, napríklad aj v biznise, keď teraz robím, že keď sa stretnem s niekým, kto proste má nejaké zručnosti a ma to extrémne obohatí. Napríklad iba hodina s niekým, kto proste má veľké skúsenosti a rozprávame sa o tom, tak ja normálne rastiem. Ja si myslím, že tento projekt je o tom. A investujete nie peniaze, a nepotrebuje, aby ten človek, ktorý sa zapojí do toho projektu, aby investoval nejaké peniaze. To najcennejšie, čo máme, je čas a máme každý čas, keď to vieme nejako zorganizovať a myslím si, že je fajn, keď človek investuje ten čas, lebo dať ten čas spolu s porozumením a s láskou dokáže byť veľmi dobré hnojivo pre tie orchidei, ktoré proste nám dokážu vyrásť.